idem ho zobudiť. Hej, Zlatičko. Budíček. Ideme do školy. Dobre, mami. Neviem, neboj. Však máš 4 roky, už viem ísť sám. Prečo tu ste? Prečo tu nie sú škôlkari? To je divné. Čo to? Deje? Krávy pole. Pozor, deti, bábka letí. Ujde sa do smetí. Jej, to bolo zlaté. No, tak si rád? Áno. Mám 5? Áno, 5. Jej, 5 rokov, máma. Počujete? Mám 5 rokov. Dobre, začína sa hodina. OK, ale ja mám národky. Tu máš dárek. Jej, môj hračkarský telefón. Tu papu. Haló? Ešte tu máš toto, nejakú postavičku so Spidermanom. Spiderman, jej! Ja milujem Spiderman. Ja sa z toho zblázním. Tak a máme hodinu angličtiny. Povedzte mi, čo znamená dog? Pes? Správne. Čo znamená cat? Mačka. Čo znamená pingvin? Učiteľ. Tučniak. Čo znamená rat? Potkan. Áno. A čo znamená raja? Raja. A čo znamená tiger? Tiger! To som ja! Aj môj bratranec! Tak, končí sa hodina. Dobre, idem pozrieť školákov. Čaute, dneska mám národky. Všetko najlepšie k narodeninám. Ja som tvoj brat. Ja viem. Budeš pekne poslúchať. Čauko. Ja som tvoja segra, budeš ma poslúchať. Ty si môj bratranec, ty si moja sestrnica, ty si môj strýko, ty si moja teta. Nie. Ja som tvoj bratranec z druhého kolena. A ja sesternica. Aha, už chápem. Takže, viete o tom, že dneska mám národky? Ježiš, tvoja mama nám vyvolávala toľkokrát, že ti to nemáme hovoriť. A pozrite, že čo som dostal na národky. Tadá! Už je klub? Ja už musím ísť domov, čauko. Zlatičko, čo si to dostal všetko? Pozri, Spiderman postavíčku. Super. A ešte som dostal taký hračkársky telefón. A to bolo super. Musím ísť, pingla.